Zdravím vás, pipíci. Vítajte vo fialovom svete plnom záhad a tajomstiev. Vstupte spolu so mnou do sveta, kde sa krížia detektívne zápletky, strašidelné príbehy a túžba po vedomostiach. Ste pripravení na objasnenie záhadného a prieskumne známeho? Naším hlavným hosťom bude nekonečná záhada, na ktorú odpovede budete hľadať, dúfam, spoločne so mnou. Tak si nasadte sluchadlá a poďte si so mnou prejsť ďalšiu cestu plnú záhad, dobrodružstva a získaní nových vedomostí. Pozrime sa spolu na svet cez fialovú lupu. Často máme tendenciu vzdať boj za niečo, v čo veríme. Čo predsa dokáže človek sám? Prostredie, z ktorého pochádzame, nám často vydláždi cestu životom, aj keď si to neuvedomujeme. Historicky však existuje pár ľudí, ktorí sa rozhodli zmeniť svoj osud a vyšlapali si vlastnú cestu, hoci úplne inú, než sa od nich očakávalo. Zo človeka, ktorého život na začiatku vyzerá ako slepá ulička, sa nakoniec stane muž, ktorého meno sa stalo symbolom odvahy a odhodlania. Jeho cesta životom a viera vo vlastné názory sú dodnes inšpiráciou. Ten, o kom hovoríme, nie je nikto iný než Abraham Lincoln. Abraham Lincoln sa narodil 12. februára roku 1809 v malej, hrubotesanej drevenej chatrči v Kentucky. Jeho rodina žila na samom okraju chudoby, závislá na tom, čo im poľnohospodárstvo a tvrdá práca mohli ponúknuť. Otec Thomas Lincoln, farmár a stolár, bol prísny muž, zatiaľ čo jeho matka Nancy Hanks Lincoln bola zdrojom citov a lásky v jeho ranom detstve. Jej predčasná smrť, keď mal Abraham len 9 rokov, na ňom zanechala hlbokú stopu. V jeho mysli sa čoskoro zrodilo pochopenie pre utrpenie druhých, ktoré sa neskôr stalo charakteristickým znakom jeho osobnosti. Po smrti matky priviedol Thomas do rodiny novú manželku, Sarah, ktorá pre mladého Abrahama bola zdrojom stability a povzbudenia. Sarah sa na rozdiel od Thomasa o Abrahama zaujímala, podporovala jeho túžbu po vzdelaní, aj keď jeho možnosti formálnej školskej dochádzky boli veľmi obmedzené. Lincoln doslova strávil v škole dokopy len 1 rok. Napriek tomu úplne prepadol knihám. Čítanie Biblie, diela Williama Shakespearea alebo životopisov veľkých postav histórie formovalo jeho víziu sveta a prebudilo v ňom túžbu po vedomostiach a spravodlivosti. Mladý Lincoln sa tak stal samoukom, ktorý večery trávil pri blikotajúcom svetle krbu s knihou v ruke. Když byl zvolen do kongresu, dostal dotazník, v němž měl uvést své dosavadní úspěchy a do kolonky vzdělání napsal nedostatečné. Což byl částečně vtip, ale já si myslím, že to odhaluje jeho lítost nad tím, že chodil do školy tak krátce. Ako dospieval, jeho nepokojná duša ho viedla do nových oblastí. Rodina sa niekoľkokrát sťahovala, ale nakoniec sa usadili v Illinois, kde Abraham začal svoju cestu k dospelosti. Pracoval ako drevorubač, geodet, obchodník a nakoniec sa rozhodol pre právnickú dráhu. Bez formálneho vzdelania sa stal advokátom vďaka svojmu samoštúdiu a schopnosti jasne a logicky argumentovať. Tento talent mu čoskoro otvoril dvere do politiky. Často říkal, já jsem pokorný Abraham Lincoln, mé politické tahy jsou krátké a jednoduché jako tanec staré ženy, což byl sám o sobě naprosto vynikající tah. Skutečnost je samozřejmě úplně jiná. Nikdo, kdo dosáhl toho, čeho dosáhl on, kdo se prosadil i přes chudý původ jako on, nemohl být tak sebekritický a pokorný, jak o sobě Abraham Lincoln prohlašoval. Jeho zvykem bylo dělat si legraci sám ze sebe, což úspěšně maskovalo komplikovanost jeho brilantní mysli a vytvářelo jeho populární obraz, který lidé mohli obdivovat i uznávat, aniž by mohli spatřit vnitřní boj skrytých ambicí. Roku 1842 sa Lincoln oženil s Mary Toddovou, ženou pochádzajúcou z bohatej a vplyvnej rodiny z Kentucky. Ich vzťah bol vášnivý, ale búrlivý. Mary bola temperamentná a trpela častými záchvatmi melancholie, čo kládlo na Lincolna veľkú záťaž. Spoločne však čelili stráte 3
zo svojich 4 detí, čo prehlbilo ich púto a tiež pridalo ďalšie vrstvy smútku do ich spoločného života. Najstarší syn, Robert Todd Lincoln, bol jediný, kto sa dožil dospelosti. Politická kariéra Abrahama Lincolna začala v roku 1834, keď bol zvolený do zákonodárneho zhromaždenia štátu Illinois. Od začiatku sa profiloval ako muž s pevnými morálnymi zásadami. Odmietal otroctvo, ktoré považoval za morálne zlo. Tento postoj ho doviedol k pripojení sa k novou vzniknutej republikánskej strane, ktorá si kladla za cieľ jeho zrušenie. Lincoln sa stal známy vďaka svojim verejným debatám, najmä tým s politickým rivalom Stephanom Douglasom, kde brilantne obhajoval svoje názory proti šíreniu otroctva do nových štátov. Vítá Douglase v Bílém domě v roce 1865 po svém inauguračním projevu a veřejně prohlašuje: Douglasi, co jste si myslel o mém projevu? Není tady nikdo, jehož názoru bych si vážil víc než vašeho. To bylo před davem složeným výlučně z bělochů. Je to jeden z nejvýznamnějších okamžiků v Lincolnově vývoji, protože pokud někdy pokročil k tomu, že uvěřil v rovnost, alespoň v ideální rovině, bylo to právě v této době. V roku 1860 bol Lincoln zvolený za 16. prezidenta Spojených štátov. Jeho zvolenie vyvolalo obrovskú vlnu odporu na juhu, ktorý považoval jeho politiku za hrozbu svojmu spôsobu života. Krátko po jeho inaugurácii vznikla občianska vojna. Lincoln sa musel postaviť najťažšej výzve, akej kedy akýkoľvek americký prezident čelil: udržať úniu pokope. Napriek všetkým prekážkam sa nevzdal. V roku 1863 vydal vyhlásenie o emancipácii, ktoré vyhlásilo otrokov v povstaleckých štátoch za slobodných. Tento akt nielenže zmenil charakter vojny, ale tiež posilnil morálny základ boja za jednotu. Lincoln bol tiež majstrom rečníkom. Jeho prejav v Gettysburgu v novembri roku 1863, prednesený na boisku, kde zahynuli tisíce mužov, zostáva jedným z najväčších prejavov v histórii ľudstva. Vláda ľudu, ľuďmi a pre ľud nezahynie zo zeme. Predniesol a tieto slova rezonujú dodnes. Aj preto je jeho tvár nesmrteľne vyobrazená na $5 bankovke, ktorá pripomína jeho neoceniteľný prínos pre Spojené štáty. Jeho prezidentské obdobie však skončilo tragicky. Iba 5 dní po skončení občianskej vojny, 14. apríla roku 1865, bol zavraždený Johnom Boothom, hercom a sympatizantom konfederácie. Booth ho zastrelil v prezidentskej lóži Fordova divadla vo Washingtone. Lincoln zomrel následujúce ráno a celý národ upadol do hlbokého smutku. Jeho smrť bola nie len osobnou tragédiou, ale tiež strátou morálneho vodcu, ktorý viedol národ z temnoty. V neděli, byla to neděle velikonoční, se u oltářů po celé zemi ozývají kázání přirovnávající Lincolna k Ježíšovi, protože zemřel za hříchy země. Tohle působivé souznění ho vyzdvihuje na pozici legendárního sekulárního světce. Okamžitě. To, že byl zavražděn v okamžiku vítězství, umožnilo zapomenout na všechny jeho kritiky, na prohry a frustrace válečných let a dívat se na něho pouze jako na mučedníka. Abraham Lincoln bol výmočný nielen svojou politickou víziou, ale aj svojou ľudskosťou. Meral 193 cm, čo z neho robilo najvyššieho prezidenta v histórii USA, a jeho obrovské srdce a pochopenie pre ľudí zas toho najväčšieho. Jeho láska k humoru a schopnosť rozprávať príbehy boli legendárne. Bol mužom, ktorý dokázal prepojiť hlbokú empatiu s neochvejným odhodlaním. Pod jeho vedením sa Spojené štáty nielen zachránili, ale tiež sa začali meniť v modernú demokraciu. Ako pripomienka všetkého, čo počas svojich 2, aj keď nedokončených volebných období dokázal zmeniť, bol postavený pamiatnik Abrahama Lincolna.
Lincolnov památnik, nachádzajúci sa vo Washingtone DC, je ikonickým symbolom úcty k Abrahamu Lincolnovi a jeho odkazu. Bol slavnostne otvorený 30. mája roku 1922 a jeho dizajn, inšpirovaný starovekým gréckym chrámom, vytvoril architekt Henry Bacon. V strede pamiatnika sedí majestátna socha Abrahama Lincolna, ktorú vytesal sochár Daniel Chester French. Je vysoká takmer 6 metrov a zobrazuje prezidenta, ako premýšľa s výrazom plným odhodlaní a múdrosti. Na stenách pamiatníka sú vyrité texty Gettysburského prejavu a jeho druhého inauguračného prejavu, ktoré pripomienajú Lincolnovú víziu jednoty a spravodlivosti. Pamiatník sa stal miestom, kde sa konali mnohé historické udalosti, vrátane slavného prejavu Martina Luthera Kinga v roku 1963. Jeho nadčasová architektúra a význam z neho robia jedno z najnavštevovanejších miest v Spojených štátoch. Jeho odkaz žije ďalej ako príklad, že ani tie najväčšie prekážky nie sú neprekonateľné, ak sa im postavíme s odvahou a morálnou integritou. Lincolnov príbeh je pripomienkou, že aj z tých najskromnejších začiatkov môže vzísť veľkosť, ktorá zmení svet. Aký na to máte názor vy? Ktorý prezident podľa vás Spojené štáty ovplyvnil najviac a jeho odkaz je nezabudnutelný? Budem rada, ak mi svoj názor napíšete do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, napíš nám komentár alebo si kúp predplatné, kde epizódy nájdeš vždy skôr a podporíš tak moju ďalšiu tvorbu. Na akú tému sa cez Fialovú lupu pozrieme na budúce?